Ahojte milí obchodníci a investori. Sme s vami v kontakte Guru Markets. Začnime niekoľkými súhrnnými informáciami o spoločnosti. V prípade potreby je možné video pozastaviť. Môžete sa podrobne pozrieť na každý ukazovateľ skúmanej spoločnosti. Teraz analyzujeme aktuálne ukazovatele výkonnosti spoločnosti. Newegg Commerce Inc. ticker NEGG. Recenzia bola vytvorená s použitím aktuálnych informácií k 30. júlu 2025. Podľa klasifikácie Guru Markets korporácie Newegg Commerce Inc. patrí do podkategórie Delivery. Na hodnotení sa zúčastňuje 38 spoločností. Na rozhodnutia o objednávkach sa pozrieme na konci tohto videa. Celkový výsledok spoločnosti je nasledovný: -4,5 z 10 bodov. Priemerné skóre pre podkategóriu je 2,5 bodu. Ak sa pozriete zoširoka v rámci akciového trhu ako celku, môžeme vidieť, že priemerné skóre pre celý americký akciový trh ako celok je 1,7 bodu. Oproti mínusovému ratingu -4,5 bodu pre firmu Newegg Commerce Inc. Porovnaním pohybu cien akcií spoločnosti Newegg Commerce Inc. a akcie podkategórie. Vidíme, že za 12 mesiacov akcie Newegg Commerce Inc. vykázala dynamiku 230,4%. Voči dynamike cien pre podkategóriu 49,7%. Trhová kapitalizácia spoločnosti Newegg Commerce Inc. predstavuje 1,9 miliardy dolárov. A kapitalizácia podkategórie je 784 miliárd dolárov. Účtovná hodnota spoločnosti sa odhaduje na 0 miliárd dolárov. S kapitalizáciou podkategórie 247 miliárd USD. Po porovnaní podielov trhovej a bilančnej kapitalizácie vidíme nasledovné. Obsadený podiel Newegg Commerce Inc. v podkategórii pri posudzovaní trhovej kapitalizácie je 0,139%. Účtovná hodnota je 0%. Hodnotenie podielu organizácie na trhu a súvahová kapitalizácia podkategórie zlý -1 bod. Spoločnosť nemá žiadne dlhové záväzky. Rating spoločnosti veľmi dobrý -2 body. Pomer ceny akcií spoločnosti k zisku je 0. Priemer za podkategóriu je 19,5. Hodnotenie pomeru trhovej hodnoty k zisku v porovnaní so spoločnosťami v podkategórii veľmi zlé -2 body. Zisk za posledných 12 mesiacov bol 0 miliónov USD. Plánované zisky na nasledujúcich 12 mesiacov nie sú známe. Hodnotenie ukazovateľa očakávaného budúceho zisku v porovnaní so subkategóriou zlý -1 bod. Pomer hodnoty podniku k výnosom je 0. Priemer za podkategóriu je 1,7. Hodnotenie pomeru výmennej ceny k výnosom v porovnaní s ukazovateľmi podnikov v podkategórii zlý -1 bod. Príjmy za posledných 12 mesiacov boli 0 miliónov USD. Budúce príjmy na nasledujúcich 12 mesiacov nie sú známe. Hodnotenie očakávaných budúcich tržieb v porovnaní s číslami v podkategórii zlé -1 bod. Marginalita je 0% s priemerom 8,6% v podkategórii. Hodnotenie ziskovosti predaja v porovnaní s ukazovateľmi podnikov v podkategórii vyhovujúce -0,5 bodu. Podiel spoločnosti podľa počtu zamestnancov v podkategórii je 0,76%. To je o 83% menej ako podiel trhovej kapitalizácie. Výška trhového kapitálu na zamestnanca spoločnosti je $0,000. Pričom za podkategóriu je to $782,000. Hodnotenie výšky trhového kapitálu na zamestnanca v porovnaní s ukazovateľmi v podkategórii vyhovujúce -0 bodov. Výška zisku na zamestnanca je $0,000.
Priemer v podkategórii je 40,1 tisíc dolárov. Hodnotenie zisku na jednotlivého zamestnanca podniku v porovnaní s ukazovateľmi podnikov v podkategórii, vyhovujúce -0 bodov. Tržby spoločnosti na zamestnanca sú $0,000 USD. V podkategórii 468 tisíc dolárov. Hodnotenie tržieb na zamestnanca v porovnaní so spoločnosťami v podkategórii, vyhovujúce -0 bodov. Objem predajných transakcií je 1,8% s priemerom za podkategóriu 2%. Technický indikátor RSI 14 vykazuje pre spoločnosť úroveň 74% New Age Commerce Inc. Pre podkategóriu je táto úroveň približne 55%. Aktuálna cena akcií spoločnosti je približne 56,2 USD. Cieľová cena akcií spoločnosti je približne 60,1 USD. Pozrime sa na tabuľku objednávok, ktorá je dostupná každému, odkaz v pripnutom komentári. Tabuľka objednávok obsahuje absolútne všetky rozhodnutia, ktoré v tejto sezóne urobil informačný a referenčný systém Guru Markets. Prístup k tabuľke objednávok je bezplatný a otvorený, odkaz v pripnutom komentári. Na základe výsledkov hodnotenia New Age Commerce Inc. Informačný a referenčný systém hodnotenia zásob Guru Markets je prijaté nasledovné rozhodnutie. Otvorený predajný príkaz za 56,19 USD za akciu. Objednávka je otvorená, pretože spoločnosť má relatívne nízke hodnotenie a dynamiku cien. Hodnotenie organizácie bolo realizované na základe hodnotiacich kritérií Akimovho indexu. Take profit je stanovený na 0,47. Stop loss je stanovený na 111,91. V prípade, že pokyn nie je uzavretý príkazom take profit alebo stop loss. V tomto prípade sa objednávka automaticky upraví na konci relácie 29. augusta 2025. Alebo v posledný obchodný deň pred týmto dátumom. Ticker, GR a liter sa stane hlavnou nákupnou objednávkou. Video k hlavnej objednávke už bolo zverejnené na tomto kanáli. Pri uzavretí jednej z objednávok, hlavnej alebo vyrovnávacej. Opačná objednávka je uzavretá za konečnú cenu. Veľmi pekne vám ďakujem za pozretie tohto videa a za používanie informačného a referenčného systému od Guru Markets.